veľmi rýchli na slovenské pomery, naozaj derby, na derby neočakávané, padlo veľa golov. Naša obrana nefungovala tak, ako sme si predstavovali. Brankári nám nezachytali to, ako by sme chceli. Naša útočná hra, myslím, že bola celkom v poriadku, ale bohužiaľ na našej strane to nebolo to, na čo sme zvyknutí, alebo čo hráme.